záver. Zďaleka k nám prichádza, z Ďapaloviec dochádza. Maličká, no akčná žena, do biológie a chémie zaľúbená. Lekárničkou chce ona byť, všetkých ľudí vyliečiť. PS, šikovnica. Barbara Berešová. Vaša super dievča je, aj keď veľa nepovie. Vždy si s Vládkou poklebetí, čo v Košiciach nové letí. I s oboma Mirkami, tam v lavici pred nami, najradšej si vyspevuje, svojim hlasom ohuruje. PS. Samuel Dobrančík. Vysoký, hudbu má rád, s volejbalom je kamarát. Na zápasoch boluje, divákom sánky zhadzuje. Vonku ho nikdy nevidíš, telocvičňa je jeho skrýš. Nevie, čo pôjde študovať, možno sa rozhodne pracovať. PS, dnes nemôže na tréning. Miroslava Dudková. Raz blondína, potom hnedá, Marko na imidž dopustiť nedá. Klavíristky lepšej nie, môžeme jej závidieť. Ani vo volejbale nie je ľavá, chraň si hlavu, keď podáva. Farmácia je jej snom, potom deti, muž a dom. PS, šaleniši. Anna Firkaľová. Blond vlasy a modré oči, pred zrkadlom sa rada točí. Anička módna ikona je, rada sa pekne oblečie. Cez víkendy veľa zážitkov máva, s nadšením nám ich vyrozpráva. Organizátorka je veľká, bude z nej možno prekladateľka. PS, nohy vlasy. Juraj Hačarik. Juri to je šofer triedy, po dievčatách hádže kriedy. Ten náš Jurej Passat má, Ukrajinu sem tam dá. Škola jeden výlet veľký, znervozňuje všetky učiteľky. Anglina ho vždycky žrala a skoro vybuchol, keď mu socha pečku dala. S kohúčikom stále sa smeje, vždy je nuda, keď v triede nie je. PS, pau pau. Denisa Justiková. Na matike celá žhavá, dobrovoľne pozor dáva. Jej blízky osud predsa mierí do ekonomickej sféry. Stále dobre nahodená, super dobre naladená. S úsmevom na tvári po chodbách si lieta, na upratovačku kričí: už je piatok, teta! PS, piatok! Pavol Kohút. Futbalista, športovec, to je náš Pali, my sme ho prezývku Kohútik dali. On sa veľmi nezlostí, je to dobrák od kostí. Matika, tak tá mu ide, na vysokej sa musí ide. Do Košíc na techniku sa chystá, náš Paľo futbalista. PS, máš domácu? Tá udej. Romana Kolesárová. Vodičák medzi prvými mala Fabia Čikia. Tú otázku si ráno dala. Málo kedy školu navštívila, že je nervózna, stále hovorila. Do posilky začala chodiť, rozhodla sa do sebou niečo robiť. Aké plány má, ani sama nevie, držme jej palce, nech si správne vyberie. PS, čo sa do mňa obúvaš? Indrida Krakovská. S ňou veru moda nie je, celá trieda sa s ňou smeje. Svoj názor si chce presadiť, no s nikým sa nechce povadiť. Nových vecí sa nebojí a vždy niečo vystrojí. Keď Inga zavelí, všetci sme v prdeli. PS, poďme
na Švajčiarsko pripravený. Vždy značkové hodinky nosí, z Kochanoviec ho autobus vozí. Kluby on rád navštevuje, o dievčatách pomukuje. PS, co keres? Jakub Pekalán. Šouko v zadnej lavici medituje, každý učiteľ ho v tom vyrušuje. Z medvedia sa stal pohľadný kulturista, vyholená hlava, na ošúciach, obočiach iskra. Posilke stovku tlakuje. Peter Kubo náš, máš si frajer, keď ho máš. PS, papaj banana ževajca. Martin Plátko. A toto je frajer veľký, vozle v aute všetky dievky. Ráno na pasade príde, všetkým sa to občas ide. Na nemčine vyrušuje, učiteľku znervózňuje. Nech sa on v škole učiť, radšej robiť, jak sa učiť. PS, Sidžu hory doly. Katarína Radová. Vždy veselo naladená, to je vedúca super žena. A čo robí naša Katka? Šupe s Majkou do Martina Plátka. Eiffelovke či do Nemecka sa už dostala, raz by aj do New Yorku rada zavítala. Geo a nosku zahrnula do plánov, chcela by sa stať učiteľkou správnou. PS, Martina Stanovčáková. Maťa Mrnus, nervozita, na všetko sa rada pýta. I rozpráva stále veľa, posledné slovo vždy by mať chcela. Biológia je jej svet, očami knižky číta hneď. Komunikuje rada veľmi, na zmedialka ju čaká s otvorenými dvermi. PS, ja tu serem. Valerian Seč. Miroslava Ščekalová. Dobrá, tichá, všetko vie, dejepisu rozumie. Ruštinu má v malíčku, uši sa na jedničku. Poteší ju všetko milé, so super štvorkou trávi chvíle. Košice ju lákajú a spávať jej nedajú. PS, volajte ma Šeri. Patrik Šuľov. MZA traktory, Paťo nás vždy vtipnou príhodou zahojí. V Chemóne on krčil rád, s ľudovkami je dobrý kamarát. Copperfield na ťaháky, v živote sa nestratí. S Kubom a samom partiu pije, rád sa do poslednej lavice skrie. PS, no do frasy. Mária Vasiľová. Majka nie je jediná na svete, ktorú v pri pokladni nájdete. No jediná, čo ovláda piruety a na klavíri zahrá i sonety. Chlapci sa za ňou otáčajú, no žiadnu šancu nemajú. Šanko jej srdce vzal a všetko na svete v jej dal. PS, Máťo! Štvrtá B, tak to je trieda, kde nechýba biela krieda. Na autách sa vyvážajú, no do školy nikdy nemeškajú. Od začiatku z nich išiel strach, po chodbách sa šíril podivný pach. Každú prestávku povinné prechádzky ponad školu, samozrejme nikdy nie cestou ku kostolu. Drsné dievčatá a milí chlapci, silu majú ako vrabci. Maturovať by oni všetci chceli,
chceli, keď za 4 roky na učenie nezanevreli. Triedu oni super majú, ospravedlnenky vždy včas dávajú. Životné heslo, žijeme len raz, tak si ho užite na doraz. Svieti rovnako na nás všetkých spolu viac je voru, len pozývam mikrofón, že tu moje milované obdobie, som toho deň, si tu so mnou všetek, smej sa na mňa, tancuj blízko, vieš, jak minulé, presne tak isto, môžeme kým je kostýmy sa viac, tváš, kým je len nás čaká, mám mikrofón, nechťa vzduchu, čo je vzduchu, že je veľa nás, ale tu a na slnko svieti rovnako na všetkých z nás, tak sa nevráč, ale zabudí na stres, zabudí, čo tu bolo včera, dneska je tu ďalší deň, na slnko padne klub, relax, je veľa nás, ale tu a na slnko svieti rovnako na všetkých z nás, tak sa nevráč, ale zabudí na stres, zabudí, čo tu bolo včera, dneska je tu ďalší deň, na slnko padne klub, relax. Tu chce zahojiť svoje srdce, čas na ísť, když sa uvidí za mnou.